Viete, čo je to OpenClaw? Open sourceová platforma, ktorá vznikla v Rakúsku. Každý agent, ktorý je dneska dostupný na trhu, je v niečom dobrý a v niečom zlý. Hej, to sa bavíme o OpenAI, o Gemini. Má svoje silné a svoje slabé stránky a on proste začal uvažovať, OK, ako to urobiť tak, aby som dokázal z každého toho dobrého využiť to najlepšie a vybudoval toto riešenie, ktoré v sebe zahrňa to, že vytvoríte miestnosť alebo miestnosti, do ktorých vložíte agentov od rôznych vendorov a zabezpečí to, že tým uzatvorením do ich miestnosti, tej miestnosti a nie tým konkrétnym agentom, on je potom schopný zadávať úlohy. To znamená, určí vedúceho danej miestnosti, povie, ty si teraz vedúci, to je ten operátor, ktorý som spomínal. Mám tu tento problém, chcem, aby si pravidelne každý deň ráno skontroloval novinky, ktoré sa udiali v oblasti umelej inteligencie všeobecne na internet. Pracuj mi tento set mailov, ktorý prišiel za 24 hodín a potrebujem na ne pripraviť odpovede. Operátor rozhodne, kto čo bude robiť. Každý jeden ten agent bude následne naprofilovaný ako špecialista na danú oblasť. Pekné riešenie z pohľadu tej revolučnosti, ktoré to so sebou prináša, lebo z umelej inteligencii vyberte si naozaj to, čo je dneska najlepšie na trhu. Zároveň je veľmi dôležité, akým spôsobom implementujete ten projekt do firiem. To znamená, že nie je to len o tom, že tu sú licencie, ľudia robte, ale implementácia umelej inteligencie je rovnako náročný projekt ako akýkoľvek implementácia iného systému, ktorý vo firme zavádzate. A určite si vyberte niečo, čo funguje. Z toho sveta umelej inteligencie z pohľadu jeho rozvoja, toho, akým spôsobom vydávajú tie najlepšie modely, novinky, ktoré sú dostupné na trhu, je tak brutálne rýchla, že naozaj dá sa povedať, že na dennej báze sa dejú zmeny u jednotlivých vendorov a toto udržať naozaj nie je jednoduché. My vo firme používame, máme nasadené už niekoľko mesiacov, lebo vlastné OpenClaw riešenie